proti svetlu. A čo žil v Afrike? To bolo efekt už. Inak ja sa ti čudujem, aby naši nepustili na stanovačku ani za Boha. Však... To nevadí. Ako môj fotoš pôjde tepať a keď viem, kde si, môžeš tam aj spať. Ale moja matka. Naši mi neveria v tom, lebo si myslia, že sa tam ožerajú, neviem koľkých tam ošukám, neviem čo všetko. Však áno, ale... Aha. To je telesná. Ema krásne si teraz spolupracovala. To vyzerá efekt už.